Lyžiarske stredisko v Litmanovej v Pieninách zažilo netradičný večer. Osvetlené svahy nepatrili lyžiarom, ale milovníkom adrenalinovej jazdy na štvorkolkách. Šprint do kopca štvorkoliek a bugín. Nezaregistrovali sme, že by na Slovensku nejaká podobná akcia bola. Namiesto lyží sa po svahu šmykali 4 gumy štvorkoliek. Rezort sa zmenil na improvizované ihrisko pre adrenalín. Mašiny musí mať pripravené dobré gumy, dobré obutie. Že jsem nic takového v životě nejel, tak já jsem tady na čumendu, já nevím. Asi přidat plyn a jet rovně. No já si myslím, že to nevyjedem, já si myslím, že to zapadnem. V stredisku boli pripravení na všetko. Ak svah rozjazdili, terén upravili ratrakom. Podmienky sú také, aké nám príroda nachystala, takže popasujeme sa s nimi. Keď máme sneh, sypky, tak mali by sme sa viacej hýbať, aby sme dosiahli väčšiu váhu a väčší záber. Každý súťaží na vlastné riziko. Do pretekov sa zapojilo približne 30 jazdcov. Povzbudzovať ich prišli stovky fanúšikov. Deti si užívali jazdu na bugine, iní tu oslávili narodeniny. Oslavujem 50-ku, ale zároveň veľmi dobrá akcia pre všetkých z tohto regiónu. Je tu super atmosféra. Sme veľmi radi, že sme tu. Nečakala som, že tu bude až toľko ľudí. Úspech bol väčší, než organizátori čakali a už teraz naznačujú, že do Litmanovej sa adrenalín ešte vráti. Možno ešte v odvážnejšej podobe. Alena Dudláková, Slovenská televízia.